Dobre, takže to zase nenatáčalo. Nechápem prečo. Fakt, ja neviem prečo to nechce natáčať. Ja to nechápem. No dobre, ja sa ešte trochu napravím. Dobre, môže byť. Dobre, už by to nemalo sa sekať. Dúfajme. A vidí si na ten chodník. No, no. Dobre, si vyšiel na ten chodníček. Nevšim, že tam neboli ľudia. Dobre. Mne sa už raz podarilo, že proste ja viem, čo sa stane, keď pôjdete na chodník, kde sú ľudia. Oni cez vás prejdú. Takže niečo ako farming simulátor. Že lebo aj tam cez vás prechádzajú. Dobre. Dobre. Hop. Dobre. Jo. Cukríček na utešenie. Dobre. Ponuka práce. Rýchla práca. Zviedne. Toto je najlepšie. Na to nechcem také dlhé. To je možná dlhé. Vín. Dáme toto. Ja práve. Mrazené jedlo. A ideme. Pekná sklanina. Poď. Dobre. Takže ideme do linzu a ja by som to už aj potom tam zapichol. Takže tak. Opa. Trochu sme si ešte vyšli na chodníček. To nevadí. To stáva. Dobre, tak. A už ideme do linzu. Tu sme mimo mesta. Alebo... No. Čiže ani jedno poškodenie. Dobre. Ne. No, pekná taká osmička. Dobre. To je. Dobre. Už sme mimo mesta, si myslím. No, dobre, teraz... Teraz sme mimo mesta. Dobre, môžeme si rýchliť na 90. Ajajaj. Dobre, tak ideme. 2 hodinky cestičky. Ale to nie tých reálnych. No čo vykonať?
Luxemburgu. Halo, komunikasi itu kiri. Dobre. Tak tam sa zastavíme, a to už v druhom dieli. To sa zastavíme tam v druhom dieli. Tyjo. Vážne tak, tyjo. No dobre. Ideme. Dobre, a ideme. Dolu! Koľko to dáme? No to... 91, dobre, to je teda rekord. To je rekord. Už ideme do kopca. Ale tak nešli aj celkom rýchlo. A natankujeme. Bude dobre. Poď. Pridáň. Dobre, tak si natankujeme. Hop, poď. Ešte. Dobre, a ideme. Hopa. Dobre. Tak ukáž. To už nie je až tak moc ďaleko, tak ideme na to. Bratislavský hrad. Neviem, či je to pravda, ale asi neviem, ale že by z Bratislavského hradu bolo vidieť na Rakúsko, tak to úplne, že neviem. Možno, že hej, ako... Ale to pochybujem dosť. Taký no? Je vidieť z Bratislavského hradu na Rakúsko? To nie, že? Ale je. No dobre, tak... Že vraj hej, no dobre. To budú teda uploady. Prečo sa to nenatáčalo, keď som menil tú grafiku? Tyjo, to je ako bude... Niekde na Floride. No dobre. Ideme. Hop. Za chvíľu by sme tam boli ešte takéto slalomy. Bam. Ja to budu upload. No dobre. A chvíľu sme v Linzi, tam to ukončíme. A to bude pre dnešný diel všetko.
Hej, dávaj pozor, ty dodávečka. Dobre, a ideme. Jo, ide fakt pomaly. Koľko to má vlastne koní? Ja sa chcem fakt pozrieť, lebo to ide moc pomaly. 360 koní. Je to aké pomalé. No, to je dosť pomalé, vám musím povedať. 360 koní. No. To nie je moc dobré. To bude asi prezident. Keby išlo nejaké čierne, by sme si mohli urobiť takú, že by to bol prezident, hej. To by bolo dobré, pekné. No, dobre. Dobre, ukážte. Tak robíme v linzy. No už dobre. Tak. Ja sa preradím. Ja ostanem v tomto prúhu, lebo ten prúh vedľa mňa bude určite odpočúvať. Jo, ja sa radšej budem riadiť podľa navigácie, takže tak. Dobre. Ja vám ešte raz poviem, ja som natočil to video včera, tak to si môžete pozrieť. Si môžete fakt pozrieť a ako Dobre. Tak, okidoki. Oj, ostanem v tomto prúhu, chlapče. Dobre. Pribrzdíme. A ideme. Pardon. Mám sa neprebrať. A toto je vlastne DLCčko. Vám poviem, že toto je DLCčko, takže tak. No dobre. A sa prevediem viac keď do tohto. Alebo by mal počúvať. Linz, dobre, objavili si mesto Linz. A v tomto DLCčku sú na Slovensku pridané dve mestá. To sú Košice a Banská Bystrica. A v Českej republike to je jedno mesto, čože Ostrava. A ešte sú aj v Poľsku, tých neviem koľko tam je pridaných. A to je všetko. A v Maďarsku pribudlo Maďarsko a s nimi tieto tri mestá Budapešť a dve. Budapešť a December, či ako by sa to malo čítať, to je jedno. A tieto dve mesta vlastne pribudli. To je všetko. Dobre, idem. Tam pribudli len tieto dva mesta. Čiže Maďarsko.
Dobre, takže to je všetko, čo tu pribudlo. Aj v Polsku nejaké tie mesta, ešte raz hovorím, ale tých je najviac, čo ich tam pribudlo. To si môžete pozrieť, tam mne sa to teraz nechce, hej, takže tak. A ako už sme v továrni, no, už sme v sklade, tak, nie v skladbe, v sklade, no a Dobre, na prvú úroveň začiatočný. Ja si dám veľká vzdialenosť, lebo čím väčšia vzdialenosť, tak tým lepšie platené. A toto by už bolo všetko na dnes. Učí sa s vami Merlin a dávajte like, odoberajte, zdieľajte na Facebooku, hoci kde a čau. Kedy to mám vypnúť? A keď to mám už vypnúť? Nie, 10:56. Dobre, ja to už vidím. Takže ešte raz, čau.